malované sklo, na ktoré si pamätám, tak to bola malovaná sklenená váza a na tej váze bolo napísané Aničke z lásky. To som mohol mať 7-8 rokov. To, čo mňa zaujíma na skle, tá škála, ktorú som si vymedzil, je maľba a kresba na skle. Keď opomeniem sklársku technológiu maľby, tak malujem ako keby na plátne s tým rozdielom, že ja musím rešpektovať transparentný podklad. A transparentný podklad mi tvorí súčasť maľby a kresby. Obraz nikdy nie je akoby upchatý, ja sa snažím, aby zostal v určitej časti transparentný, aby som nedošiel ku konfliktu s materiálom a aby som ho rešpektoval, aby sme vzájomne si pomáhali. Ja som postupne prešiel niekoľkými témami za 20 rokov, od figúry v krajine, kde bol náznak figúry, cez dobré nádoby, geometriu, nádoby svetla, kruhy, ktorých bol prvý lúč, to bol ten výrez materiály v skle. Až som sa dostal ako naspäť k pseudofiguratívnemu motívu, a to je motív košele. Košela pre mňa zastupuje tú figúru, ktorá bola na začiatku, zároveň s ňou viem pracovať o mnoho ľahšie a formálne mi dáva viac možností výpovede. Názov Košele môjho detstva vychádzajú aj z toho, že to, čo fotím, tie fotky, ktoré ja robím, tak je chlapčenská košela, teda moja malá košela. V pozadí sú samozrejme určité etapy, ale tie odčítame iba z farebnosti a z giest, ktoré košele majú. V mojich maľbách určitá časť zostáva tajomstvom nielen pre iných, ale aj pre mňa, pretože nechávam priestor samotnému materiálu, aby sme boli v rovnováhe, aby sme medzi spolu nesúperili. Pretože ja si myslím, že v určitej časti aj výpovede už ani ja nie som dôležitý. V mojej tvorbe sú určité cykly, ktoré prechádzajú, alebo sa obmieniajú, alebo sa postupne vyvíjajú, ale tým, že nedávam ani názvy, beriem to ako keby lineárny vývoj a je to jedna cesta. Určiť, alebo z toho vytiahnuť, čo by názvom, jednu vec mi príde zbytočné. Obraz, keď ja ho ukončím, môžem sa na to pozrieť dvoma spôsobmi. Buď je to koniec, alebo je to začiatok jeho nového života, alebo je to plynulé pokračovanie.